Brána centra voľného času nezostala úplne zatvorená ani počas dvojmesačných letných prázdnín. Pracovníci opätovne pomohli deťom využiť voľný čas aj v mesiacoch júl a august. Centrum voľného času, tak ako každý rok, sa snažilo pripraviť prímestské tábory a pobyty pre deti tak, aby boli spokojní nielen deti, ale aj rodičia. A týmto sa chcem aj rodičom poďakovať za to, že zverili do centra voľného času svoje deti a dúfam, že na obidvoch stranách bola spokojnosť. Na strane centra voľného času určite, pretože sa nám podarilo zorganizovať detský pobyt pri mori, kde si naozaj užili krásne Chorvátsko, deti, ale aj rodiny s deťmi. A v ponuke sme mali 4 prímestské tábory, ktoré boli naozaj kapacitne obsadené, čo nás veľmi teší. Poskytli sme aj dvere do Korán počas letných prázdnin a naozaj boli využité do posledného miestečka. Svoje leto mali aj Vikingovia, to znamená cykloturistický klub Viking so svojím sústredením, letnou putovačkou po Slovensku a obľúbeným kempovaním v Chalmovej. Prázdniny skončili, deti už poctivo zarezávajú v škole a za sebou majú už aj prvé domáce úlohy. Aj napriek týmto povinnostiam by však mali zmysluplne využiť voľný čas. Ponúkame veľkú škálu rôznych zaujímavých krúžkov. Všetky informácie o zaujímavej činnosti o krúžkoch sa nachádzajú na sociálnej sieti, ktorú treba sledovať, pretože máme tam aj pripravenú novinku, jednu súťaž, ale treba sa naozaj na to pozrieť. A z tých takých zaujímavých krúžkov, alebo aj nových, ktoré budeme tento rok otvárať, je zvláštnosť a to je krúžok, ktorý sa volá Spoločenské a počítačové hry. Je to taký rôznorodý súhrn aj spoločenských hier, pretože začíname vnímať, že v tejto dobe už viac letia tie počítačové ako stolové a spoločenské hry, ale naozaj ako snažíme sa ponúknuť takéto voľnočasovú aktivitu. No, budeme mať gymnastiku pre deti zo základných škôl. Opäť ponúkame tanečné krúžky, ponúkame aj mažoretky pre materskú školu a mažoretky pre prvý štvrtý ročník základných škôl, umelecké krúžky, výtvarnú prípravu na stredné školy a vysoké školy, čo je individuálna forma vyučovania. Budeme mať kreatívny krúžok, strelecký, cykloturisti, opäť sa dá prihlásiť. Rybár je veľmi obľúbený a veľmi rozbehnutý krúžok. No a opäť veľká škála naozaj športových krúžkov. Môžem spomenúť florbal, volejbal, to je novinka, otvárame aj pre žiakov 5. až 9. ročníka a volejbal aj pre stredné školy. Basketbal, plavecké krúžky sú veľmi obľúbené. Futbalová prípravka pre materskú školu, futbalová prípravka pre základnú školu. Centrum voľného času okrem spomínaných krúžkov ponúka množstvo iných aktivít. Každý rodič spoločne s deťmi určite vyberie ten správny. Stačí navštíviť webovú stránku CVčka, prípadne napísať na najznámejšej sociálnej sieti názov Centrum voľného času Bánovce nad Bebravou. Dieťa má možnosť navštevovať aj viacej krúžkov a určite nebude poznať slovíčko nuda. Všetky potrebné informácie získa rodič na webe, prípadne má možnosť telefonicky kontaktovať pracovníkov CVčka. Určite sa oplatí navštíviť aj podujatia, ktoré sú pripravené na mesiac september. Rozbiehame aj v podstate 3 akcie a jednou z nich je 17. septembra, keď je Mesto bude žiť, pretože tu máme jeden veľký gastronomický festival. Tak aj my, ako Centrum voľného času, Základná umelecká škola, Občianske združenie Bebran, sme sa dali na to, aby sme prispeli k tej atmosfére toho všetkého, čo sa bude v meste diať. A to je ateliér tradičného umeleckého remesla s názvom Atum. Bude to vlastne štvrtýkrát, ktorý sa uskutoční na dvore Centra voľného času. A tí, ktorí už budú napapaní a občerstvení, aj hlavne deti, môžu si prísť vyskúšať rôzne umelecké remeslo. Môžem spomenúť výrobu fujar, paličiek, budeme mať hrnčiarsky kruh, keramiku zo šamotovej tehly, budú tu výrobcovia opaskov,
rôzne, naozaj rôzne zamerania umeleckého remesla ako taká súčasť toho, čo tu bude v meste sa diať. Takže ja všetkých pozývam 17. septembra od 10. hodiny návštevníkov mesta do centra voľného času na dvor centra voľného času. A o týždeň 24. septembra zase pozývame na vikingskú cyklistickú súťaž do areálu základnej školy Školská o 10. hodine všetkých, ktorí majú záujem sa hýbať na bicykli, a malým detičkám ponúkame aj trať na kolobežkách, odrážadlách, malých bicyklikoch. Treba si pozrieť tie podmienky a kategórie, ale 24. septembra bude vikingská cyklistická súťaž. 30. septembra otvárame krúžkovú činnosť u nás v centre voľného času, takže pozývam rodičov a deti na otvorenie krúžkovej činnosti, kde sa dozvedia všetky podrobnosti ohľadom záujmovej činnosti v centre voľného času, ktorá bude prebiehať od 1. oktobra do 31. mája. Takže 30. septembra pozývam deti, členov krúžkov a rodičov k nám do centra voľného času. Ak sa aj nájde rodič, ktorý nevie, kde je sídlo tejto organizácie, tak presne na tomto mieste je brána, ktorá je denne otvorená pre vaše deti.